Dobrá hra, oplatí sa kúpiť. Veľmi dobrá. To nám kúpil Krsný z Anglicka. A na tej adventúre sa dá najviac. Fighters. Strašne to je dobré. No to je veľmi oplatí dobré. sa. Šopa. To spadlo odpriedu. Nevadí. Nahrávanie sa prerušilo. Nie. A vidia ten pád. Tak toto bol fail. Čo sa stalo? To bol fail, diváci. My to je stalo s tým do... Toto dáme aj tak na YouTube, ty vole. Sakra, prepáčte, je mi to ľúto. Prepáčte nám to, ale... čo si robil? Ja neviem, padla predĺžovačka. Aspoň budú vidieť. Dal si to na spomalenie a dobre to bude. Tak sme im urobiť možno radosť. Môj to už bude padol. Za čo smeješ? Smiem sa. Určite. Teraz sa Tak smiem. nevadí. Natočíme ďalšie video, toto sa podarilo, to bol obrovský fail, takže... Toto dáš tiež na